Alfa. Synonymum športových vozidiel si na svoju storočnicu pripravila krásny darček. A to nie len sebe, ale hlavne aj nadšencom tejto talianskej značky. Po rokoch označovania modelov číslami sa v Alfe rozhodli pre návrat legendy. Áno, Alfa Giulietta sa vrátila. Takmer po 50 rokoch je tu opäť. A tak ako sme u Talianov zvyknutí. Nakresliť auto to oni vedia. Musíme povedať, že v nižšej strednej triede patrí Giulietta k tomu najkrajšiemu a najimidžovejšiemu, čo sa u nás dá kúpiť za priateľné peniaze. Na prvý pohľad spredu nech vás nemýlia svetlomety, nápadne pripomínajúce Mito, menšiu Alfičku. A ešte jeden poznávací znak dnešných Alf. To je ŠPZ-ka na strane predného nárazníka, aby lepšie vynikol typický štít chladiča. Taktiež kľučka zadných dverí v C-stĺpiku je alfácka špecialita, odpremierovaná v už neexistujúcej 156-ke. Z boku tak Giulietta pripomína trošku kupátko. So zadnými partiami sa Taliani vyhrali ozaj dokonale. Grafika zadných svetiel je s pomocou LED diód vymakaná. Na Giulietin zadok tak budete pozerať dlhšie, ako sa patrí. Takže, ak chce niekto byť, ako hovoria bratia Česi, švihák lázeňský, tak Giulietta je ten správny doplnok nielen pre mladších chlapcov, ale omladne pri nej aj pán v rokoch. Batožinový priestor, základ 350 litrov, na auto tejto triedy úplne obyčajná hodnota. Na druhej strane, melóny na miletičku sa v takomto aute nevozia. Dnes sa nás, motoristov, Taliani snažia presvedčiť, že doba nekvalitných interiérov zostala v minulom storočí. Asi im začneme veriť. Všetko pekne licuje, materiály sú veľmi príjemné, palubovka je kombináciou mäkčených a tvrdých plastov, klasické usporiadanie prístrojov. Zo športového retro štýlu dizajnéri použili iba prepínače na strede prístrojovky slúžiace na hmlovky či centrálne zamykanie. Ak sa necítite ako úplný pretekár, Giulietta ponúka už v štandarde systém DNA Dynamic Normal All Weather. Tento systém prispôsobuje správanie sa vozidla rôznym stavom vozovky a štýlom jazdy. A ešte jedna pochvala pre ozvučenie. S takýmto zvukom sa v aute nižšej strednej triedy stretnete málokedy. Naša Giuliettka mala 2-litrový naftový JPD, 170 koní a 320 Nm. Maximálka podľa brožúrky 218, to sme neskúšali, ale údaje výrobcu o spotrebe po meste 5,8 litra na 100 km sme pri normálnej jazde podľa palubného počítača dosiahli. V ponuke sú ešte jedna šestka dízlová so 105 koňmi a 3 benzíny. Najsilnejší 1,8 litrový s dvojitým turbom a 235 koňmi.